Samozrejme, že dva ostali tu. Doma ukážeš aj detkovia, Nevadí, potlačujme. A potom vytlačí to von, a jeden si nechaj. Aby sa to na tú C3 zmestilo. Ja by som mu také vymalovala. Nie, Dani, ty si urobíš takú modelovú foto a ja ti tam vymalujem také hory a také domčeky, čo by som zvládla. Je, ide na kladiak, no pomôcť ti skoro ako v Telgarte moste, no. Mami? Aha. Mami, tiež nejaká cesta. Tu išiel, už vchádzal, už je v tunelu. Nevytlačil nič. Ani hento. No, tam je voda, tam je loď. A tu ide Zoli. Zolinka, tu ide taký modrý. A tu ide Zoli. To musíš tam nechať dole miesto. Pekná záležitosť. Maďarský Sergej ide na vlak. Podľa mňa to je taká pekná záležitosť. Musím dať zavesiť, lebo mám hák. Nevadí, daj ho tam a